No dobre, poviem ti tak, písala to sestra Daniela. Písala to Danielka, strašne záležalo na tom, aby sme proste teba potešili a oni sa hrozne chceli dostať za tebou, aby boli v tvojej blízkosti v čase, keď si prežíval ten obrovský smútok. A segra je v Anglicku, že? Chceš jej odkázať, ja neviem, cez kameru niečo? Mám ťa veľmi rád, ja. A budem rád, keď budeme čím skôr spolu. Počúvaj ma. Koľko je do Anglicka? Dosť. To je pár tisíc kilometrov. Mm. Chcel by si, aby som teraz sestru napríklad teleportoval sem? No, to by bolo dobré. Tak to je ako televízna technika, to dokáže úplne v pohode zariadiť. Daniela, poď k nám! Pre teba, Žanko. Robila som to preto, aby si vedel, že nech sa deje čokoľvek na svete, čokoľvek. Som tu. Či som prísna, či som hociaká. Budem tu vždy pre teba. Nechcem povedať ako matka, ale môžem ti ju nahradiť, keď budeš chcieť. Môžem ti dať všetko, čo mám, lebo sa to snažím ti dať. A vždy sa budem snažiť. Nech sa deje čokoľvek. Do ťa ľudia.